Na toto video som sa extrémne tešil, pretože momentálne sa nám rozhrala taká menšia kauzička na československom YouTube a ja som sa k tomu chcel vyjadriť už dlhšie a možno to je to do môjho návratu. A to je samozrejme Tari a jeho kauza. Začal by som úplne od začiatku a prešiel by som časovou líniou všetkým v tomto videu, okrem predošlých kauz, čiže dneska nebudem riešiť to, že volakto ide rýchlejšie, ako by mal na autíčku a podobné veci. Budeme sa vyjadrovať k tomu, ako som sa ja dostal k Tarimu, k tomu, ako Tari predvedol v klube to, čo predvedol. K Tari drinkom určite sa pozrieme, keďže som si zohnal nejaké. Takisto sa pozrieme na Tari reakcie, na to, ako si Tari myslí, že v podstate by mal byť ten, kto ukáže ten smer. A v neposlednej rade sa pozrieme aj na kauzu Tari versus Bige. Ku všetkému si spravím môj vlastný názor, nebudem nejako zdržovať. Nepozeral som v podstate žiadne reakcie iných youtuberov. Chvíľku som pozeral Bigeho versus Tari, aby som ako tak trošku mal. Ja som spoznal Tariho, inak ahoj Tari. Ja som spoznal Tariho ešte veľmi dávno. A myslím si, že som jeden z málo ľudí, ktorý neprišiel k Tarimu cez parkour, čo je zaujímavé, ale cez Pokémon Go. To som pozeral si jedno, dve videjka Pokémon Go a vtedy som nejako zabudol na ňo. A potom došiel jedného dňa spolužiak, v podstate, že hej, chceme skákať parkour a kúkam na to, že jaký parkour, o čom trepeš proste, jaký parkour, čo to je. A že pozeráva jedného skvelého youtubera, ktorý točí na parkour, vlastne dvoch, druhého si už nepamätám meno, za to sa ospravedlňujem. A povedal mi, že nájdi si doma, keď budeš doma zo školy, nájdi si Tariho. Takže dobre, pozerám, že hej, ale počkaj, ja takto youtubera poznám, tak som došiel na ďalší deň do školy úplne vytešený, že kámo, ale ja viem, kto to je, ja ho už poznám dlhšie ako ty, Vtedy začala taká tá etapa, kedy zrazu, miesto toho, aby sme chodili von a robili blbosti, sme chodili von a robili blbosti. Čiže skákali parkour. Problém bol v tom, že ma parkour nikdy nebavil, možno preto, že mi to nikdy nešlo, hej, ja som úplne drevený na skákanie, tak mal by si ma naučiť voľaký parkour. A to asi toľko k tomu, ak som sa dostal k Tarimu. Ideme rovno ďalej. Mám tu Tari drinky. Bol som ich dneska osobne vyzdvihnúť v obchode. Každopádne mám tu, myslím, že všetky tie klasické. Asi ak sú tam nejaké nové, tak ich nemám. Mám tu v podstate tú malinu, kolu a pomaranč. S tým, že zaplatil som za to 5,10 za všetky tri, čo vychádza 1,70 € na jeden, čo je sakra veľa. Akože ono to nie je až tak drahé, ale je problém v tom, že to len ja mám mal peniaz, inside joke, sorry. Takto, malinu si nechám nakoniec. Idem povedať k tomu úplne vlastný názor. Neriešim v tom, že koľko je v tom cukru a podobne. Absolútne ma to netrápi. Čiže začal by som pomarančom, pretože ja pomarančov pri chuť moc nemusím a očakávam od nej proste najmenej. Keď chutí to ako voľačo, čo som pil už kedy veľmi, veľmi dávno. Ja tu mám aj pohár trochu, v podstate len na to, aby sme videli tú farbu, že taká dlžiltá, že cítim len ten pomaranč určite, síce až po chvíli. Na začiatku je to také zvláštne trošku, možno ochutnám ešte raz. Ok, určite tam cíti ten pomaranč. Videl som názory, že v podstate nikto necítil pomaranč. Ja tam cítim. Hej, možno to má trošku chemickú príchuť, ale tak myslím si, že to je dobré. Asi by som si to nekúpil za tú cenu druhýkrát, pretože pre mňa je to drahé. Pre niekoho iného to môže prísť v pohode. Ja neviem, ja som ten typ človeka, ktorý nepije energetiaky a tieto veci, čiže nemám to moc s čím porovnávať. A takisto som nepil fizz drinky a ani ich piť nebudem. Hej, myslím si, že tento pomarančový mal som od neho, myslel som, že bude najhorší. Není špatný, nie je to moja šálka kávy, ale je fakt dobrý. Ok, ďalej tu máme kolu, ktorá je modrá. Stretol som sa s názormi, že prečo kola je modrá, prečo radšej kola není tá červená, ktorá je malina. Jediná červená kola v podstate je Coca-Cola a narážky na Coca-Colu. Keď si vezme, že naša československá komunistická kofola je oranžová, Pepsi Cola je modrá, čiže absolútne nevidím problém v tom, že prečo by nemala byť modrá. A hej, inak akože čo sa týka dizajnu tých plachoviek, tak ten dizajn je veľmi pekný. Kámo, toto je ale zvláštne. Hej, čiže opäť, farba je klasická kolová, ale toto chutí veľmi zvláštne. Chutí to trošku tak sladko
Neviem, či to je z tej pomerančovej ešte, lebo to je to lepšie ako ten pomeranč, ktorý mi chutil. Není to volač, čo by som si opäť kúpil druhýkrát. Avšak, keby som dieťa, tak by som si to s veľkou pravdepodobnosťou kúpil druhýkrát, aj tretí. Čo inak chcem ešte k tej kole dodať je, že je tam stopové množstvo kofeínu, čiže v podstate absolútne nič. Avšak v jeho videu, čo bol akože trošku hádka medzi Bigiem a Tarim, Big spomenul, že na rozdiel od fyziodrinkov sa v tých Tariho nachádza kofeín alebo niečo také, nech som to povedal úplne špatne, ospravedlňujem sa, ak som to nepovedal presne, nepamätám si to, ale povedal niečo takéto a ja som vtedy pochopil, že OK, v Tari drinkoch je kofeín. Čiže bolo to dosť také nepresné, ale neberiem to zlaze, chybu robí každý, len Tari sa zbytočne možno potom naštval na to. Malina má úplne najkrajší dizajn za mňa. Možno za to, že je to taká červená, čierna. Ok, očakávam, že to bude farby červenej opäť. Ak nie, tak ma to sklame a rovno to ani nebudem piť. O tejto maline očakávam najviac. Kámo, toto je fakt dobré, ale je to jemne rúžová farba, čiže v podstate taká malinová. A chutí to... Toto má najviac takú chuť, ktorú by som vedel prirovnať niečomu, pretože tie ostatné boli dosť také, nechcem povedať, že úplne špecifické niečo, čo som nikdy nemal, ale mali takú trošku viacej špecifickú chuť. Toto v podstate chutí jak taká tá malinová malinovka v sklenenej fľaše, ktorú si kúpite niekde, väčšinou to majú v krčmách alebo podobne. Dávajú to aj čapované. Toto je fakt dobré. Ok, túto malinovú si dovolím povedať, že by som si kľudne kúpil druhýkrát. Chcete proste ochutnáte to, lebo za mňa boli všetky fajn. Aspoň tieto tri, ktoré som tu mal. Každý má iné chuťové bunky, čiže si musíte na to spraviť vlastný názor. Nikto vám nepovie, či to je dobré alebo je to zlé. Ja napríklad absolútne nenávidím rajčiny. Ja fakt nemôžem ani cítiť rajčiny. Pritom volá, kto ich miluje. Tým chcem povedať, že každý má svoje vlastné chuťové bunky. Každý si musí spraviť vlastný názor. Áno, môže vás zaujímať názor vášho obľúbeného youtubera, to je fajn. Ale pokiaľ nemôžete odsúdiť niečo, čo ste nikdy nevyskúšali, to je veľmi dôležité. Čiže ak ťa to naozaj zaujíma, tak si to kúp. Proste to ochutnaj, vieš. Nikto ti nepovie, je to dobré, je to zlé. Áno, pokiaľ by sa to fakt nedalo piť, tak ti to poviem, že je to zlé. Keď teraz sa dostaneme konečne trošku do väčšej kontroverzii, a to sú Tariho reakcie. Bolo veľmi vtipné vidieť, ako si Tari založil reakčný kanál. Not gonna lie. Každopádne, Tari, ty si prišiel s tým, že chceš nasadiť nejakú latku pre reakčné kanály a to hovorím priamo k tebe teraz aj z očí do očí, aj keď moje oči možno nevidíš, lebo vlasy mám príliš dlhé už. Takto. Ty si prišiel s tým, že chceš nasadiť nejakú latku reakčným kanálom a povedať im, ako by to mali robiť. Ja som videl niektoré tvoje reakcie, medzi ktoré patrili... Nevidel som všetky, videl som len pár videí, nevidel som väčšinou také tie veci, kde na seba hážete špinu s ostatnými youtubermi, to ma absolútne netrápilo momentálne. Videl som napríklad reakcie na Vítka a nejaké ďalšie tam boli, myslím, že na Bikyho niečo a podobne. Tari, nemôžeš hovoriť ostatným, že čo majú robiť a ako to majú robiť. Ale môžeš im ukázať tú cestu, ako by to mohli robiť. To, či to už budú robiť, je čisto iba na nich. A ty už s tým v podstate nič nezmôžeš. Nie si to od toho, aby si nastavil nejaké pravidlá. Pozeral som niektoré tvoje reakcie a musím povedať, že bol som taký, že často som bol taký, že wow. Často vo chvíľach, v ktorých by sa ostatní youtuberi vynadali, možno trošku pohejtili, alebo ani nemuseli pohejtiť, len zasmiali alebo niečo, tak ty si sa zachoval tak s úctou a rešpektom. Si to zobral tak s nadhľadom, že hej, to je OK, to je v pohode a to sa mi páčilo. To musím povedať, že to sa mi veľmi páčilo na tých tvojich reakciách. Možno by sa mali inšpirovať aj niektorí ostatní, nehovorím, že všetci, ale niektorí ostatní by sa mohli inšpirovať, určite. Tak ako som už raz povedal, nemôžeš hovoriť ostatným, čo majú robiť. Môžeš im iba ukázať, ako by to mohli robiť, či už buduje iba ich vec. S najväčšou kontroverziou, ktorá v podstate toto všetko začala, je Tari a jeho kontroverzia v klube. Nemám tu momentálne obrázok na toto a nápis, takže dal som úplne náhodný obrázok proste z Google, z klubu. Rovno poviem, že video s Tarim v klube tu ukazovať nebudem, pretože si to jednoducho neželá. Tarimu sa to nepáči a nevidím dôvod, prečo by som ho tu ukazoval, ak sa mu to nepáči jednoducho.
na čo by som robil niekomu zbytočné zle, keď sa mu to nepáči. A to sa nejedná iba o terím, ale celkovo v podstate, keď sa niekomu niečo nepáči, tak mu to nebudem robiť, chápeš? Easy. Takto. Toto prebehnem úplne rýchlo, lebo na toto už bolo tak strašne veľa reakcií na YouTube, že je to úplne zbytočné preber. Je v pohode, že bol Tari opitý v klube. Áno, kamo, bol sa iba zabaviť, rovnako ako ktokoľvek sa môže zabaviť. To, že sa neudržal, sa môže stať každému, hej. V podstate chápem, že piješ si v pohode, piješ si v pohode, napiješ ešte jednu a zrazu to do teba dosť hitné. Stane sa proste, bol sa zabaviť. Je dôležité si uvedomiť, že je človek rovnako ako každý z nás. Ľuďom sa to nepáči len kvôli tomu, že natáča videa zamerané pre deti. A to úplne není pekný príklad pre decka. Áno, to chápem. Ale určite by som mu nebral zle, že sa chalanisko išiel zabaviť do klubu, je to úplne v pohode. Ďalšie, bol Tari na omamných látkach? Pravdepodobne nie. Neviem, takže chápem, že veľa ľudí si to myslelo, kvôli tomu, jak tváre tam robil ksichty, grimasy jednoducho, ale môžem povedať, že poznám veľa ľudí, ktoré nikdy neužili žiadnu omamnú látku, iba alkohol a po alkohole tiež rôzne vyplazovali jazyk a tak to je v podstate stav, kedy vy ste už také tej dobrej nálade, už si iba užívate, chcete sa zabaviť a robíte blbosti, grimasy, ja to síce nerobím, ale poznám ľudí, ktorí v podstate robia rovnaký výraz tvári s tým jazykom, ako spravil Tari a po ktorom si veľa ľudí myslel, že je na omamných látkach. Už vtedy som si myslel, že není, s tým, že vlastne on išiel ešte potom na tie testy, tak iba všetkým potvrdil, že není, že neužil žiadne omamné látky. Ja som sa zo života naučil, že ma život naučil, že väčšinou práve, že ľudia, ktorí niečo sú, tak to hovoria na druhých. Veľmi často je vidieť, že ľudia kričia na druhého, že hej, ty feťák, rovnako ako bolo v tom videu z klubu, tak väčšinou v tomto prípade, a nechcem hovoriť, že ten kameraman bol feťák, ale väčšinou to býva tak, že práve ten človek, ktorý to hovorí na ňo, tak je ten, ktorý je ten feťák a zrovna mu chýbajú tie drogy a stáť, že je to na ostatných z nejakého dôvodu. Ne vždycky, ale často sa to stáva. Čiže to by som uzavrel. Proste Tari nebol na drogách a nebudeme to riešiť nejak. Podviedol Tari svoju ženu s tým, že dal vlastne pusu svojej fančičke. To je dosť taká tretia vec, ktorej sa chcem vyjadriť v tomto klube. A taká, čo sa najviac riešila. Odpovede nie. Kamo, v podstate veľmi často vidíme aj rôznych hercov a takto, že svojim fanúšikom dajú tú pusu proste na líco, na čelo a urobia im radosť. Áno, Terry bol napitý, ale to neznamená, že mal v pláne niekoho podviesť. Proste nechápem, čo sa to rieši, že dali pusu na čelo, ja neviem, keby jej dal pusu na pery alebo niečo, začal sa tam s tou olizovať, obchytkávať ju tam. Doslova sme dostali druhý záber z toho klubu, komu nestačilo v tom prvom, to vyzeralo síce divne, ale v druhom zábere, ktorý sme dostali od tej kamarátky, s ktorou tam bol, že ju chytil za bok. Čiže ja fakt neviem, čo sa to ešte rieši. Nie, nie, nie. Vlastne áno, nie, nie. Poďme ďalej. Ďalšou kauzičkou, ktorú tu máme, je Tari versus ostatní youtubery. Respektíve Bige hlavne. Ale k tomu sa ešte dostanem. Čo si myslím o týchto predžalobných výzvach je v podstate iba to, že Tari sa akože ja neviem, či to vám hovorí tak vo všeobecnosti, alebo priamo k tebe, ja dúfam, že na to video pozeráš, alebo ak nie, tak to bolo úplne zbytočné a zase sa tu iba k tej kauze s tými predžalobnými výzvami, myslím si, že to je úplná blbosť, zbytočná. Není to blbosť úplne tak celkovo, hej, chápem, že niektorí tí youtuberi si to zaslúžili, ale nie všetci, to je dôležitý point. Tvoji právnici to posielajú v podstate úplne každému, či už je to malý youtuber ako ja, alebo ktokoľvek, to tam nemusel povedať nič zlé. A v tomto prípade si myslím iba, že tvoji právnici jednoducho cinkačka, no. Chcú zarobiť peniažky.
a vyždíme o to najviac, ako to ide. Čiže buď si nájde lepších právnikov, alebo sa na to vykašli. Avšak áno, niektorí tí youtuberi boli naozaj takí, že naozaj sa nazývali tým fejťákom a podobnými vecami, čiže tam by sa to dalo možno nejako riešiť. Možno sa to dalo riešiť všetko najskôr osobné, alebo nejako cez správy až potom touto súdnou cestou, alebo teda pred žalobnými výzvami. V pohode, to je rozhodnutie. Nehejtím toto rozhodnutie, dokiaľ to nedostávajú youtuberi, ktorí si to absolútne nezaslúžili. A nejsem nejako moc big jeho divák, hoci, sledujem jeho videa, takže v podstate som jeho divák, ale Big si to úplne nezaslúžil, asi by som povedal. Hej, dobre, povedal, že v tady drinkoch je kofeín, povedal, že ja neviem, oplatky majú rovnakú príchuť ako cukrová vata. Tie oplatky by som inak chcel ochutnať, cukrovú vatu nie, pretože nemám rád cukrovú vatu, ale tie oplatky by som chcel ochutnať. Nemali ich u nás v obchode. Čo sa týka Bigeho, absolútne nechápem tú v podstate nenávisť. Je dôležité, že Bige na každom streame hovorí, že ide o jeho názor, takisto ako tu prejavujem ja celý čas tento názor svoj a v podstate nemusí so mnou súhlasiť ty celé toto video, nemusí so mnou súhlasiť Bige celé toto video, nemusí so mnou súhlasiť ten Jožko, ktorý sa na toto pozerá, alebo akýkoľvek Pepa, ja neviem. Je to v pohode. Je v pohode prejaviť svoj názor a to, čo si myslíme, to je veľmi dôležité. A nie je v pohode brať niekomu ten názor. Chápem celú situáciu, v podstate máte reakciu na reakciu, na reakciu, na reakciu, na reakciu, na reakciu, na reakciu a potom zase na reakciu, čo sú peniaze. Čiže to úplne chápem, ale asi stačí už? Neviem, celá táto kauza, ja neviem, už by mi fakt stačilo. Bige sa k tomu vyjadril podľa mňa úplne v pohode, veľmi často nehovoril asi ani nič zle na teba, pokiaľ si to pripamätám, že skoro ak sa mu niečo nepáčilo, ak mu nechutilo niečo, že proste je v pohode, že typek dojde pozrie a ja prídem a ja ti vychválim tu malinu kľudne do nekonečna, je v pohode, že vlak dojde a povie, že to je fakt odporný hnus, ktorý sa nedá piť. Pritom je to dobré. Pre mňa. Ale pre niekoho iného to môže byť ten hnus, ktorý sa nedá piť. To je v pohode. Je to názor. Neviem, čo viac k tomu povedať. Jednoducho je to zbytočné z niekoho brať názor. Myslím si, že by si mal prestať. Môj názor je taký, že by sa toto celé už malo konečne uzavrieť a najľahšie východisko je proste porozprávať s tými youtubermi osobne. Tak jak si sa, myslím, že s Peťou si sa porozprával, pokiaľ sa nemýlim, tým si sa stretol a dohodol nejako. A ja si myslím, že by malo prísť ospravedlnenie z obidvoch strán. Pokiaľ je to na mieste, hej. Pokiaľ išlo naozaj o ten typ, že ti tam typek hovoril, aký si feťák a neviem čo, tak vtedy by malo ospravedlnenie prísť samozrejme zo strany toho človeka, ktorý to povedal. Ale pokiaľ ide o ľudí, ktorí si to naozaj nezaslúžili, ako ten malý youtuber, ktorý sa ti tam ospravedlňoval naposledy, tak práve taký by mali dostať to ospravedlnenie od teba tiež. Nie len oni tebe, ale aj tým. Bolo to zbytočne vyhrocené. Určite to bolo príliš vyhrocené. Malo to zostať v takej tej bubline a nie ísť takto do široka. Najlepšie asi bude, keď prestaneš robiť úplné reakcie na týchto youtuberov, ktorí na seba kidajú. Ich to prestane potom byť. Oni nebudú mať potom content. Sorry všetci, ktorí nebudete mať content, ospravedlňujem sa, nájdete si voľačo nové, možno dojde Šoba Hulikádel, alebo ja neviem. Oni nebudú mať content, pretože ty sa im nevyjadríš, oni sa nebudú môcť vyjadriť naspäť. Easy. Pripravaj sa síce aj ty o peniaze, pretože ty sa potom nebudeš môcť vyjadriť naspäť, ale pokiaľ naozaj chceš, aby sa to neriešilo, tak nechaj to ísť. Takže nechaj to ísť. Sme na internete, tu za pol roka absolútne nikto nebude vedieť, že ty si bol v nejakom klube. Ja neviem, čo to ešte rieši vôbec. Tie tariny drinky sú fajn a to je všetko, kámo. Ja idem preč. You're all cooked. Go to shut it down, call me one last time, cause I forgot to turn the main switch
watch out for blood-friendly fire. But before we leave, one last destruction with you.